3 hôrky, 3. 3? Jo, říkala mi to Kurfištová z osobního. Takže 3 hôrky. Expresný rýchlik 527 Laborec z Prahy s pokračovaním do Medzilaborien. Vystretím mu nástupište na Koraj číslo 5. Expresný rýchlik 527 Laborec z Prahy s pokračovaním do Medzilaborien. Halo, občan, počujete? Nie je vám zle? Tak čo je občan? Ježiš, já jsem asi zaspal. No, keď len to, tak to je dobré. Už som sa Dobrý bál, den. že vás trafil šľak. Viete, tento mesiac sme tu mali 2 také prípady. Srdcová porážka. Jedny z party máte? Nech sa páči. Sedeli na lavičke, driemali a zrazu bác. Bolo po nich. 2 starší muži, tak vo vašich rokoch. Ano. Prosím vás, ulica 3 hôrky. 3 hôrky. No, tak to pôjdete vpravo a potom rovno. Julka tu nie je. Aha. Počkajte. Nie ste vy ten inžinier z Prahy, čo pomútil našej Julke hlavu? Tak pomútil. A zapár. A vy ste sa opovážili prísť až sem? Von! Anděládnek. Hadláto mar esto vilát. Borzo 100 ember. Ujo, poď sem. Keď mi dáš 10 korun, poviem ti, kde je teta Julka.